takto. A Viktorko? No, viete ako. Ľudsko. Na krásny výletík. Tak. Vítej v Pákoši, vole. No, sme na ulici asi 5 minút a typek proste úplne cudzí ma stretol. Thank you very much. This is for you. Thank you. Ma stretol a kúpil nám nánuk. Prvá otázka bola, že aké sme vierovýznania a nič, proste len tak nám kúpil nánuk a ideme ďalej. Zlaté. Wow. A nočný marketík pekne v meste Lahore, ktoré je myslím, že druhé alebo tretie najväčšie v rámci Pakistanu. Snažíme sa teraz so škrupom zohnať také tie ich miesta handry, to počúvam si na sebe taký ten habit, alebo jak tomu povedať, ale nech sa to volá, tuším na ale nie som si istý, zistíme čo skoro. Dáme vedieť. Takto tu preparkovajú auta. Čiže keď zavádzaš niekomu, tak oni ťa normálne preparkujú takto do tejto rády a potom ti znova to vyberú. Ukáž sa, spredu. Kokos fešák, normálne vyzeráš jak Al-Shal Khalif. Al-Shal Khalif. No, tak to budeme bráziť ulice. Ulice? Oni do všetkého dávajú tú sol himalajskú, takže vlastne všetky nápoje sú tu slané. Čo na to hovoríš? Vykám si akože, dá sa to, ale je to trošku iné. A je ti teplo? Zvyknutý. Mám povedať, kde mi steka odkiaľ kam pod? Nemusíš. Dobre. Zajtra pôjdeme na hranicu? Hej, na hranicu s Indiou, kde sa každý deň usporadováva takýto špecifický ceremoniál pohraničný, takže sme na to zvedaví. Pakistan. Krajina, kde sa púšť stretáva s ľadovcami, kde čaj chutí lepšie vo výške 4000 metrov a kde sú ľudia pohostinnejší než kdekoľvek inde. Spolu s Vixom a Škrupom sa vydávame na cestu naprieč touto divokou krajinou. Od rušných ulic Lahore až po zasnežené štíty Himalájí, po legendárnej Karakoram Highway, jednej z najvyššie položených ciest sveta. Priprav sa na dobrodružstvo, aké si ešte nevidel. Pevnosť Lahore. Symbol moci a histórie, ktorý pamätá časy veľkých mogulských vládcov. Za jej mohutnými múrmi sa ukrývajú nádherné paláce, zdobené zrkadlové sály a tajné chodby, kde sa písali dejiny. Len naskok od nej stojí mešita Banda Shahi, jedna z najvyšších na svete. Jej čarovné pieskovcové steny a obrovské mramorové nádvorie kedysi vítali kráľov a dodnes ohromia každého návštevníka. Strašne sme mokrí, úplne premočení do nitky. Blížime sa teda k indickej hranici. To je taká kilometrová rovinka, ktorú musíte prejsť pešo. A vzadu by mali byť nejaké tie tribúny a tá ceremónia, ktorá sa usporadúva každý deň v takých polobedných alebo podvečerných hodinách. A uzatvára sa tu vlastne hranica. Čiže... Pravdu máš. Ako vždy, samozrejme. Není mi teplo. Není? Ne. Ne? Vôbec. Ukáž, že som jak na tom pohodičke? Úplne. No a sme na pakistanskej hranici s Indiou. Toto je pakistanská strana. Indovia to majú trošku iné, no. Trošku sme spotení, trošku toto huláka. Jo? A sme trošku mokrí. Vojaci v honosných uniformách, dramatické pochodovanie a dav skandujúci na obe strany vytvárajú atmosféru, akú nezažiješ nikde inde na svete.
साया-ए खुदा-ए जुलजलाल तर्जुमाने माजी शाने हाल साया-ए खुदा-ए जुलजलाल तर्जुमाने माजी शाने हाल रहबरे तरक्कियों का माल मैं पाकिस्तान हूँ मैं पाकिस्तान हूँ मैं जिंदाबाद हूँ मैं जिंदाबाद हूँ मैं पाकिस्तान हूँ मैं पाकिस्तान हूँ मैं जिंदाबाद हूँ मैं जिंदाबाद हूँ Je to garlic naan, pod tým máme ešte normálny a toto sú mix všelijakých vnútorností. A je to fajn, je to dobré. Čo na to hovoríš? Výborné. Ale dokedy? Ale dokedy, presne tak. Spokojnation. To bolo inéž asi najlepšie jedlo, čo sme zatiaľ jedli, tieto vnútornosti. Ale dokedy? Včera sme moc nepostovali, teda aspoň ja, lebo som mal kakózu a nebolo mi bohviak dobre, celý čas ma bolela hlava. Mali sme akurát presun z mesta Lahore do Islamabadu, ktorý trval asi 4 hodiny autobusom. Potom sme našli prvý hotel, v ktorom ale vyvierali hovienka a pobehovali šváby, takže sme spali nejaké 2 hodiny každý. Akurát sa nachádzame v mestečku Saidpur, je to historické mestečko, túto na úpetí hôr. Takéto peknučké. Čakáme, keď nám tu niečo otvoria, aby sme sa najedli. Viktor, čo? Si hladný? No. Ja musím byť stále pri vecku, takže bojujeme a ideme ďalej. Dneska sa presúvame do mesta Skardu cez cestu Karakoram. Uvidíme, aké budú podmienky. Cesta by mala trvať 12 hodín, možno viac podľa podmienok na ceste. Ľúbia tam padať skály, takže tak. Ešte máme 2 hodky, kým nám pôjde autobus, to je vlastne 3. Tak sme zbehli do takého parku, čo tu má v Islamabade. Je to obrovský park, niečo veľkosťou jak Hyde Park alebo Central Park, teraz neviem, ktorý z nich. A hlavne zabíjame čas, aby sme nemuseli do toho hotela hnusného, fuj. Veci budeme mať nasmradnuté, jak hovado z toho. Poď to dáš. Mačičiak. Uteka zo žalára. Sloboda! Palana idú dotankovať trošku. No konečne, s meškaním nejakých 45-50 minút sme sa dočkali. Seat number 29 and 30. Alebo 29 a 30 v preklade pre teba. No ukáž, jak to tu vypadá. No, dobre, klasička. Opustili sme teda Islamabad a vydali sa na jednu z najdlhších a najnáročnejších ciest našej výpravy, smer Skardu. Táto jazda nie je len presun, ale skutočný zážitok. Policajti nás tu zastavili, šoferovať sa nechce nikomu ďalej. Cesta tu končí, práve som videl chlapa, že vlastne oni keď cikajú, tak čupia pri tom. Necelých 20 hodín v autobuse, nekonečné zákruty, prašné cesty vytesané do skál a scenérie, ktoré sa menia každým kilometrom. Postupne sme sa blížili k Himalájam, Hindukúšu a Karakoramu, trom z najväčších a najimpozantnejších pohorí sveta. Každá zákruta odhaľovala nové pohľady, od pustých horských svahov až po vrcholky pokryté snehom. 2,000 years later. Autobus, ktorý meškal hodinku a pol a mal ísť 11,5 hodiny, nakoniec išiel 19,5 hodiny. No, bolo to náročné. Občas som mal aj pocit, že vlastne že to, čo som videl, som ani vidieť nechcel a mal som pocit, že sa ani nedojdeme. Nachádzame sa vo výške Niekde cez 2000 metrov nad morom. Aj tu je zatiaľ docela teplo. Uvidíme, aké budú ďalšie dni na
na našom treku. Trošku sme to pimpli. Nie sme fakt jak domáci. Dáme si banán, aby sme sa zapichli pred zajtrajším hajkom a takto to tu nejako vyzerá. Všade samé hory. Všade samé. Veľký stanov. A few moments later. No povedz, čo sa nám stalo? No nič, prehrieva sa nám autičko. Asi tam nemáme vodu, alebo niečo nefunguje úplne tak, jak by malo. vodu. Temperature is rising and it's high. Zo Skardu sme sa vydali na cestu do Kandej, malej dediny ukrytej medzi obrovskými horami Karakoramu. Prvá časť cesty bola až na menší problém s autom pomerne pohodlná. Asfaltka sa kľukatila popri rieke a umožnila nám naplno si vychutnať výhľady na dramatické skalné steny a nekonečné údolia, ktoré sa tiahli do diaľky. Musíme furt stáť, lebo furt je čo fotiť. Napríklad takáto 7900. Ešte, že máme ten Jeep. Čím bližšie sme boli k cieľu, tým viac sa cesta menila. Asfalt vystriedali prašné úseky, rozbité serpentíny a poriadne úzke pasáže, kde si vodič musel dávať pozor na každý pohyb volantu. S každým kilometrom sme sa vzdiaľovali od civilizácie a približovali k miestu, kde vládne iba príroda a tvrdý horský život. Tak, už sme v dedinke Kandej a ideme sa na jednu noc ubytovať. Predtým, ako vidíme na náš prvotný úvodný magmatrek. Chapati ho nisu. Chapati. Noč. Lebo, chapati mi su mini. To si musíme zapamätať. A to si ľahko zapamätáme. Ty si čapatý. Kde si chapati? Cook? The next day. Rybka. Ideme na túru. To bude túru. Zelený čajček a nejaké ľahké pohostenie. Ja sa ešte vydýchávam samozrejme, však išiel som asi 16 metrov po schodoch a s aktuálnou kondičkou je to... Pakistani mixed tea? Yes. Je to náročné. Napakovaný. A ide sa. Ach, toto je krásne. Nangma Valley Trek. Skrytý klenot Karakoramu, kam sa dostane len málo kto. Cesta sem vedie cez divoké údolia a skalnaté chodníky, kde sa nad hlavami týčia obrovské žulové veže. Každý krok sprevádza ticho hôr, prerušené len šumením ľadovcových potokov. Po niekoľkých hodinách pochodu sa pred nami otvára scenéria ako z iného sveta. Zelené pastviny, belasé jazerá a nad nimi strmé, snehom pokryté štíty. Tu, ďaleko od civilizácie, si človek uvedomí, aká je príroda mocná a my sme v nej len malou súčasťou. Strátila sa kráva, hľadali sme ho najprv dronom a našla sa, pozri, naši chlapci ju našli. Co to jest? Italiano, spaghetti, cucurizabo. Hotovo.
Za Mingulobrok sa cesta mení. Kamenné chodníky sa postupne vytrácajú a nahrádza ich surový terén. Štrk, balvany a riečne korytá, ktoré sa s každým dažďom menia. Stúpame pomedzi skalné steny, kde občas nad hlavou preletí orol a vietor prináša chladný vzduch od ľadovcov. Prvý tábor, skrytý medzi porastami stromov, je len zastávkou pred ďalším úsekom. Odtiaľ už cesta vedie cez otvorenejšie údolie, kde sa objavujú prvé pasúce sa jaky a drevené prístrežky miestnych pastierov. Druhý tábor nás víta dramatickou scenériou. Obrovské žulové veže sa týčia priamo nad hlavou, zatiaľ čo snehové polia v diaľke pripomínajú, že divočina sa ešte len začína. Každý krok smerom nahor je tvrdší, vzduch rečí, ale odmena v podobe výhľadov stojí za každú námahu. Je to približne hodinka, čo sme vyrazili aj tuto s mojím guidom, čo sedí za mnou, s Azamom, zo základného tábora. Naň ma volí Basecamp. Bohužiaľ dnes som sám, šlapem teda sám, lebo Škrupko dostal pravdepodobne asi výškovú chorobu v spojení aj s nejakou hnačkou. Má brutálnu slabosť, takže idem sám, no a dúfajme, že sa mu zatiaľ polepší. Stretneme sa v prvom tábore, tak zatiaľ si užite so mnou týchto pár krásnych výhľadov. Priatelia, toto v pozadí, kde je túto klasika, je vrch alebo štít s názvom Amin Brak. Má niečo, myslím, že cez 6 000 alebo možno niekde pod 7. Neskôr to pozriem. My už sa nachádzame tesne vedľa jeho basecampu, kde sme dneska ani vôbec nemali prísť. A popravde už som aj na pokraji svojich síl, ale samozrejme ešte čo to zvládnem. Chceli sme križovať túto rieku o niečo nižšie, ale bohužiaľ sa nedala. Takže museli sme nastúpať ďalších nejakých 200-300 výškových metrov. Po návrate do prvého tábora sa Vix opäť stretáva so Škrupom, ktorý je už o trochu viac zotavený. Noc strávime pod hviezdami, ráno balíme veci a vydávame sa na cestu späť do dedinky Kandej. Thank you. To bolo perfektné. Walang ala yelong susum na chongwa suweju walang ai ya churngan po ni sa chanwe no chigonju 2000 no chigong o malang ha sawal majbur khantika या था पे कथन वाला लेकिन ना पावर दो या
사톤 가이까지 위아와나 홀라광을 속야세로세 야세대전이 야디가 라사 송세여주 고파 갑도 두핀 바주 데가나 중년 보세 슬라보비 발랑 아디가 톤핀 Vydávame sa opäť cez Kardu až do miesta Raikot Bridge, ktorý je východiskovým bodom pre všetkých, ktorí sa chcú dostať k Fairy Meadows a neskôr až pod svetoznámu a majestátnu horu Nanga Parbat. Už spomínaný Raikot Bridge je na Karakoram Highway iba nenápadnou zastávkou, no zároveň je to miesto, kde si musíte prenajať džíp, ktorý vás zavezie do dediny Tatu, východiskového bodu pre trek na Fairy Meadows. Jeepy sú určené pre viacero pasažierov a tak sme sa spojili s dvoma náhodnými cestovateľkami, jednou z Francúzska a druhou z Číny. A ušetrili tak peniažky. Tento úsek cesty rozhodne nebol pre slabé povahy. Každá zákruta pôsobila ako skúška nervov. Na jednej strane skala, na druhej strmý zráz do priepasti. Cesta po vlastných od konečnej džípov trvala približne niečo cez 2 hodiny a zaviedla nás na jedno z najkrajších miest Pakistanu. Po noci strávenej vo Fairy Meadows sme sa vydali na cestu. Smer Nanga Parbat Base Camp. Jej, Nanga Parbat. To chceš? Hneď na začiatku trechu sme si ešte odložili niekoľko zbytočných vecí v jednoduchom ubytovaní vzdialenom približne 3 km naším smerom, aby sme si uľahčili výstup. Po krátkom odpočinku sme pokračovali vyššie, smerom k Nanga Parbat Base Campu. Terén bol čoraz náročnejší a s pribúdajúcimi výškovými metrami sme začínali cítiť rozdiel. V strmších úsekoch dostali naše pľúca zabrať a každý krok bolo niečo ťažší. Napriek tomu sme si užívali výhľady na neuveriteľnú horskú scenériu, ktorá sa nám otvárala po ceste. No čo, kde to sme? Je tu? No tu? Aha. Nanga Parbat Base Camp. Brácho, krupo dali sme to. Nanga Parbat Base Camp. Jak nič. Je jak nič. Ale vieš, čo tu chýba? No, máme kolo aspoň. No dobré, ale pivo, vínko, borovička mne osobne, no. A spojené párky, samozrejme. Kakos, wow. Gedenken, čo je to zum Gedenken? Tungendenken? Was ist zum Gedenken? Unseren Kameraden Willy Merkel und alle Toten vom
Nanga Parbat zum Gedenken. 1934 Gedenkfahrer 1965. Ja, wunderbar. Schnitzelstrudel. Schnitzelstrudel. Stáť v základnom tábore jednej z najikonickejších hôr na svete bol pocit, ktorý sa nedá len tak opísať slovami. Každý krok, každé prevýšenie a každá hodina treku stáli za to. Boli sme tam, pod Nanga Parbat, a ten moment sme si naplno užívali. Po návrate z Nanga Parbat Basecampu sme strávili noc v Bejal Campe, v jednoduchej drevenej chatrči, kde ticho prerušoval len vietor a vzdialené zvuky hôr. Ráno nás privítal magický východ slnka. Priamo z terasy ubytovania sme sledovali, ako sa prvé lúče opierali o zasnežené steny Nanga Parbat, odrážali sa od ľadovcov a farbili horu do odtieňov zlata a oranžovej. Občas sme z diaľky videli, ako sa zo svahov s rachotom uvoľnila lavína a rozprášila oblaky snehu do údolia. V tej tichej scenérii sa však ozýval ešte jeden zvuk. Stovky zvoncov, ktoré sa niesli údolím, keď pastieri každé ráno viedli svoje stáda kôz a kráv na nedaleké pastviny. Táto kombinácia drsnej horskej prírody a každodenného života miestnych ľudí vytvárala atmosféru, na ktorú sa nedá zabudnúť. Opúšťame Bejal Camp a s batohmi na chrbte a hlavou plnou nezabudnutelných obrazov sa vydávame späť tou istou cestou, ktorou sme sem prišli. Míňame Fairy Meadows, v dedine Tatu sadáme na džíp a behom pár hodín sa nachádzame opäť na milníku Rycott Bridge. Hej ty, kam ideš? Tam ide ty. Gilgitu. Sa ťa nezbavím, čo? Ne. No dobre, poďme na to. Už iba 70 kilákov to máme. Takže najprv Gilgit, tam zoberieme motorky, potom Hunzaveli a potom Kunjerab. Takže všetky 3 štácie tu máme, že? Áno. Zoznámte sa s našimi novými dopravnými prostriedkami. Toto sú naše mašiny, na ktorých pôjdeme na čínske hranice. Takúto mám peknú značku. Viktor nemá žiadnu, však on nemá vodiček, takže nemu ani netreba značku. Takže zajtra začína sa nové dobrodružstvo. Nachádzame sa práve v servise a dávame si upravovať naše motorky, aby sme mohli prežiť tú dlhú cestu, čiže spätné zrkadlá, aby nám fungovali blinkre, aby sme mali svetlo. Z Gilgitu vyrážame na ďalšiu kapitolu našej cesty. Smer Hunzaveli, jedno z najnavštevovanejších miest v severnom Pakistane. Viktorko, čo sa deje? 4G mám, či myslíš defekt? Defekt je v pohodičke, ale 4G mám, to je len. No to uvidíme, či máš. Takto sa opravuje defekt v Pakistane. Sme tu? Hunzaveli. Zvládli to, aj keď teda odišlo svetlo mne, Viktorovi odišla kompletne elektrika, ale teda dali to. Myslím, že tých 700 km zvládnu, ne? Ale ježiš. Hunzaveli, jedno z najkrajších a najikonickejších údolí Pakistanu.
Obklopené majestátnymi vrcholmi Karakoramu, je známe nielen svojou ohromujúcou prírodou, ale aj dlhovekosťou miestnych obyvateľov, ktorí sú považovaní za jedných z najzdravších ľudí na svete. Údolie ponúka historické pevnosti ako Baltic Fort, dramatické výhľady z Eagle's Nest, surrealistické modré vody Atabad Lake a nezabudnutelnú atmosféru tradičných horských dedín. Cestovateľov sem láka nielen scenéria, ale aj srdeční ľudia, ich pohostinnosť a jedinečná kultúra Hunzov, ktorá má tibetské a stredoázijské vplyvy. Jednoducho, raj na zemi uprostred hôr. Niečo tu je zvláštne. Môj nostek niečo akože Zacítil. Jaj, to bude asi toto. Jasné. We make soup winter time. This one. From cannabis. Cannabis. This one very hot. This one seeds. Only in winter, we yes? make oil. Now in summer. Yeah, in summer. We oil is used in massage. Pan, joint pants also for this one oil is good. Viktorko, prišla tvoja chvíľa, že? Ja, čo mám povedať? Že si šťastný. Som kamoška. Voní to brutálne krásne, toto vínečko. Zvláštna farba, ale akože vôbec mi to nevadí. Nech sa ti páči. Ďakujem ti. Na zdravie. Na zdravie. Posledný je ako vec. Večer v Hunzaveli bol, no povedzme, že trochu náročný. Miestne víno, ktoré je tu takmer nemožné zohnať, sa nakoniec objavilo na stole a my sa budíme do ťažšieho rána. Pred obedom sa balíme a vyrážame opäť na cestu. V Hunzaveli sa znova stretávame s našou čínskou kamarátkou, ktorú sme prvýkrát stretli ešte pri Raikot Bridge. Tentoraz sa rozhodla pokračovať s nami, skočila na motorku a pridala sa na epickú jazdu cez severný Pakistan. Now we are in Atabad Lake. Yes. Okay. Okay. It's enough. S vetrom vo vlasoch opúšťame Atabad Lake, ktorého tyrkysová voda sa trbliece na slnku, zatiaľ čo pred nami sa otvárajú dramatické scenérie Karakoramu. Cesta sa vinie cez tunely a útesy, každá zákruta prináša nový, dýchberúci výhľad. Smerujeme do pasu, legendárnej dedinky obklopenej strmými Pasu Cones, jedným z najfotogenickejších miest Pakistanu. Každým kilometrom sme bližšie k čínskej hranici a naša cesta naberá nový rozmer.
Enjoy. Enjoy. Brutálne to vyzerá, dúfam, že to je brutálne bude chutiť. Aha, tak to dokonca, hej. Ako vyzerá beef kebab v pakistánskom podaní? Nádherne. Ako taký píšošok. Píšošík? Raňajky výborné. Ešte sme v Pakistáne, nedošla razia. Sosd je posledné mesto Pakistanu pred čínskou hranicou a hlavný hraničný bod na Karakoram Highway. Je zároveň dôležitým obchodným uzlom, kde sa stretávajú pakistanskí a čínsky obchodníci, vymieňajú tovar a zásobujú sa pred dlhou cestou. A už sme sa dostali teda na hranicu Národného parku Kunjarab. Tuto musíte krásne zaplatiť vstup do Národného parku, ktorý aktuálne vychádza 5600 rupí pakistánskych, čo je tak ako Škrupko povedal $20. Kunjarab Pass, najvyššie položený hraničný priechod na svete, spájajúci Pakistan a Čínu. Ty kokos, ja som to ledva ubrzdil. Toto miesto je známe nielen svojou nadmorskou výškou, ale aj drsnými podmienkami, kde sneh a silný vietor môžu zmeniť počasie v priebehu minút. Moja motorka má veľké problémy. Musel som odpojiť vzduchový filter, lebo už vôbec neťahala vzduch. A priškrtil som úplne benzín, aby mala aspoň trošku vzduchu, lebo už nevedela vôbec ťahať. Ale toto stojí za to. Toto je krása. Hraničný priechod medzi Pakistanom a Čínou je zároveň symbolom spolupráce medzi oboma krajinami. A hoci tu nie je veľa infraštruktúry, pohľad na rozľahlé horské údolia a majestátne štíty je nezabudnutelný. Pre cestovateľov predstavuje vrchol cesty po Karakoram Highway a ikonický bod na jednej z najlegendárnejších trás sveta. Ináč na to, že budeme za asi 3 dní v 50-kách teplotách, je to docela dosť veľký rozdiel. A ďalej už ani krok, ináč nás zastrelia samopalmi. Čínska hranica. Ináč chvíľku som si myslel, že to nedám. Ale nedá sa, neexistuje. Musíš si veriť. Hajzle. Prvý sneh.
Keďže nás čakajú 2 tunely, v ktorých sme minule zazmetkovali a neboli sme na to pripravení, a sú strašne dlhé, sú asi 3-kilometrové, každý jeden z nich, tak sme už pripravení. Čelovka nachystaná 1, čelovka 2. To bude jazda tunelom. Čo, bude ti to chýbať? Motorečky? Ale však super to bolo, takže dá si povedať, že hej, bol to krásny výletík. Bol. गैर कानूनी इक़दामात का जवाब देना होगा। गंडापुर के भाई और ऑपोजिशन लीडर उमर अयूब ने वजीर आला केपी की गिरफ्तारी का दावा किया था। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद ने वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा के नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। वारंट गैर कानूनी असलहा और शराब बरामदगी मुकदमे में जारी किए गए। तहरीक इंतशार का वाहिद मकसद मुल्क में आग लगाना है। ये किसी रियायत या नरमी के मुस्तहिक नहीं। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज का ट्वीट लिखा। Veď sa má tak, že nám zrušili let, na ktorý nám nadväzuje ďalší let, ktorý samozrejme teda nestíhame. A tým pádom nám to nabúrava celé plány, že budeme radi, keď vôbec sa stihneme dostať nejak do Karači. Je možné, že budeme musieť ísť po zemi, čo je fakt kurevsky dlhá cesta. Zajtra takisto odtiaľ to nič neletí, ani z Gilgitu nič neletí. Je možnosť, že možno dajú náhradný let zajtra odtiaľ to zo Skardu, ale to opäť nie je isté. Takže držte palce, uvidíme, čo bude. Takže máme tu aktualizáciu. Ideme teraz autom zase nejakých 15-16 hodín do Islamabadu, kde nám teda prepadne ten let, ktorý sme mali dneska večer. Skúsime si cestu istú spoločnosť vlastne kúpiť novú letenku na zajtra ráno na let, ktorý dúfam stihneme. To uvidíme, čo príde po ceste. Jo, máme tu auto. Ak sa tam pomestíme, pôjdeme dokúpiť vlastne... koľko ideme? 5. Aj s milión batohmi, aj na streche. Takže tu budeme narvatí v tomto nejakých 15-16 hodín. V Islamabade sme a ideme si kúpiť nové letenky a ideme do Karači. Konečne letíme. Stíneme lietadlo domov, juhu. Taxikár sa rozhodol, že keď netrafíte ten správny pruh na diaľnici, tak proste nepôjdete ďalej, niekde sa otočíte, ale otočíte sa priamo na diaľnici, drvnete to do protismeru a potom to vyzerá nejak takto. Zo severného Pakistanu sa nám nakoniec predsa len podarilo dostať do najväčšieho mesta tejto krajiny, Karači. Nachádza sa na pobreží Arabského mora a je známe svojou rozmanitou kultúrou, ručným životom a historickým významom. Kedysi bolo hlavným mestom Pakistanu, dnes je obchodným a finančným srdcom krajiny. Je nielen kultúrnym centrom s bohatou hudobnou, filmovou a umeleckou scénou, no zároveň je známe aj chaotickou dopravou a vysokým tempom života. Karachi is the largest city of our country, Pakistan, and its population is the highest across the country. It's densely populated, or it's known as City of Lights, which means that at the night time or the late night, everything is open all over here. So people from all across the country live here. Like you can see people from the extremely northern areas to the south, to the Balochis, and each and everyone is getting employed in this city.
also somehow the landscape is getting compromised because of the urban density, but you will see the diverse culture over here. And it's really nice to see people like you from Slovakia coming over Thanks here. a lot, my friend. Yeah. Neviem, či to môžem úplne točiť, ale my sme sa fakt dostali do nejakého takého obchodíku, kde tu akože môžete niečo kúpiť. No neviem, že či toto je úplne oficiálne, ale už sme tu a niečo dobré tu bude. Ježiš, oni fakt tu majú pivo. V Pakistane je konzumácia a predaj alkoholu prísne regulovaný a pre väčšinu miestnych ilegálny kvôli islamským zákonom. Výnimku majú nemoslimovia a turisti, ktorí si môžu alkohol legálne kúpiť v niekoľkých licencovaných hoteloch a obchodoch, alebo tak ako my v uličke, z ktorej máte pocit, že sa už nevrátite. Ako si užívaš svoj posledný deň? Akože trošku som smutno, ale super sa cítim a celé je to dobré. Čo hovoríš? Kingfish, veľká, plastenky. Toto je Red Snapper. To je taká klasika, čo sa dávaš. A toto je barakuda. Tiež klasika. Biele rybky, výborné. Ne, šťavnaté. Výborne ich pripravili na tom grille. Fakt. Dobrú, všetko je. Čo ďalej? Pivo a barber. Tak, dobre, súhlasím. Pakistan. Jobu. Bol si super. No priatelia, tak naša cesta je u konca. Jak si sa cítil, dobre? Výborne. S tebou, Braško. A máme naplánované niečo ďalšie. Tak vám dáme iba takú jemnúčku indíciu. Dobre? Pakistan nám ukázal divokú krásu hôr, pohostinnosť ľudí a dobrodružstvo na každom kroku. Od rušných miest až po odľahlé údolia bola táto cesta plná zážitkov, ktoré sa nezabúdajú. S batohom plným spomienok a prachom na topánkach sme sa rozlúčili s touto krajinou, no jej energia v nás zostane navždy. Šukria, Pakistan. Hey gidi, koca dünya gam yükümüzsün. Söyle fani dünya